Čaute všetci. Dneska jazdíme motocykle značky Indian. Mali sme za celý deň možnosť vyskúšať až 4 modely. Ja skúsim skrátke niečo povedať o modele. Toto konkrétne, pri čom stojím, je Scout 60. Scout je taký modernejší Indian, ktorý pred pár rokmi predstavili. A Scout 60 je z neho odvodená taká zmenšená a zjednodušená verzia. Samozrejme aj lacnejšia. Čiže cieľi na zákazníkov, na možno začiatočníkov, možno aj na ženské pokolenie. Napriek tomu, dizajnovo je úplne vymakaný do detailov a je na nerozoznanie od veľkého Scoutu. Charakteristický je tento nový motor, ktorý má výrazne moderný vzhľad oproti tým klasickým Chiefom. Celý dizajn je taký moderný chopper, takže nadherný večkový motor takého indianového charakteru. Tuto máme za týmto rámom schovaný pekne chladič. Tento motor má vlastne 1000 kubických centimetrov, čiže menej. Má to nejakých 88 koní a slušný krútiak. Nízko položené sedlo, klasické odpruženie. Tento tu model má aj nejaké doplnky, čiže tieto brašne a napríklad tá opierka a tieto kufre nie sú akože úplne že v štandarde. Je to pomerne ľahký, obratný cruiserík s dobrými jazdnými vlastnosťami. Má to rádo aj zákruty, dobre sa na tom jazdí, pomerne pohodlné sedadlo oproti napríklad tomu druhému Scoutu, ktorý sme dneska skúšali, Bobber, o ktorom si povieme niečo, verím, že neskôr. Takže cenovka je tu nám 11,990 začína, takže je to o nejaké 2000 lacnejšie, ako kde začína s cenami normálny veľký Scout. Takže zaujímavé, jednoduché vozenie na cruiserový štýl, myslím, že veľmi vydarený konkurent dnes k niektorým Harleyom, takže určite stojí za pozretie. Ak nad niečím takým uvažuješ, môže to byť možno aj motorka práve pre teba.